Mironis. Vítam v novom videu, tentokrát to bude podľa jedného komentára od Dia Martina. Chaos Gauntlet, takže môžeme sa pustiť na to. Tu je koňke, tu vyskočím. Ok, tu aj dual, tu dole coin a tu na konci coin. Ok, tu aj dosť insane drop. Sme zasa tu, akože hudba v tomto leveli vôbec nechýba. Ok, sme na duále. Ok, ja som ťukol príliš skoro. Ok, som tu. Ok, to som nemal skočiť, nevadí. Ok, dual. Ok, som tu. Tu som nemal byť. Kľúč. Ok, som na novom mieste. Ok, som znova na šípke. Ľudia, mám to. Nie. Teraz to už musím dať. K tomu, čo sa stalo predtým, sa nebudem vyjadrovať. Ja som skapal. Ok, už viem, jak na to. Nie, ja som skapal. Reálne ja už natáčam, že 18 minút a ešte som nedal prvý level. Ľudia, mám to. Yes! Mám aj quest na 3 coiny. Super. Tak máme prvý level. Druhý je Scarlet Search. OK. Tá hudba sa mi tu veľmi páči. OK. Ja som klikol. Toto je doslova straight fly. Je tu aj fajn šípka. Je tu aj dual hex. Ja sa za... OK, mám to. Celkom dobrý level. Proste táto hudba je pík. Napíšte do komentára pík. Ok, tu bude nejaký drop poriadny. Ok, tento level možno dáme. Ľudia, mám to. Super level. OK, a ďalší level je Drippy Dub. OK, toto je dosť zaujímavý level. OK, to som dal už 50% hneď na začiatku. OK, som tu. A máme tretí level. OK, easy, máme to, ľudia. Toto bude štvrtý level a potom aj 5. Takže ideme na to. OK. Kámo, nie. Ja som nešiel hore. Kámo, nie. Ja som nemal skočiť. Ja som to urobil znova. Ľudia, napíšte do komentárov nejaké IDčka na vaše levely, lebo už chcem točiť challenge. OK, som tu. Šípka. Nie. Joj, toto nikto nevidel. Som tu znova? Nie. OK, tu už nemôžem kliknúť. Ja som klikol. Ja som tam nemal kliknúť. Ja som tam klikol znova. Nemôžem tam kliknúť znova. Nie, ja som klikol.
OK, mám to. Yes! Mám to na 3 coiny. Takže toto by bol Chaos Gauntlet a ideme sa pozrieť, čo mi to padne. OK. Akože modrý kľúč nejaký, 10 diamondov a nejaký robot. OK. Super, akože ja sa cítim dobre. OK, ľudia, napíšte do komentárov, že či si mám zahrať nejaký iný gauntlet alebo kľudne aj nejaký hociaký level. Tak to bude koniec videa, dajte like a odber a čau!